Hej, krasavica! Aha, a čo také strašné som spravil? Niekedy sú už slova zbytočné. Ich vzťahy... A čo vy dvaja? My dvaja? ...sa komplikujú. Nebolo by predsa len lepšie ju tu nechať na pozorovanie? Nevidím na to žiaden dôvod. A nájsť riešenie... Už nikdy nespochybňuj môj názor pred pacientom. ...nie je vôbec jednoduché. Kde som urobila chybu? Niekedy robíme všetko, čo sa dá, a napriek tomu sa to pokazí. Sestričky. V utorok o 20:30 na Markíze.